Gymnázium Ivana Kubca v Lohovci otvorilo svoje brány verejnosti, aby sa budúci študenti, ale i zvedavci mohli zoznámiť s vyučovacím procesom. Inštitúcia má k dispozícii kvalitných pedagógov a nadanie študentov rozvíja vo všetkých smeroch. Všetci naši návštevníci, deviataci, osmaci, možno že aj žiaci 5. ročníka základných škôl môžu sa zúčastniť na rôznych stanovištiach. Ponúkame niečo z robotiky, niečo zo zelenej školy, niečo z bilingválnej mozaiky, kde vlastne poskytujeme informácie o možnosti štúdiu na bilingválnom gymnáziu. Rovnako sa môžu dozvedieť niečo o projektoch, ktoré prebiehajú na našej škole. Veľmi vysoko cenený projekt je medzinárodná cena vojvodu z Edinburgu. No a samozrejme ponúkame aj štúdium cudzích jazykov. Popri angličtine je to napríklad ruský jazyk, nemecký jazyk a francúzsky jazyk. A práve niečo o týchto jazykoch, po prípade exkurziách, ktoré v rámci výuky ponúkame, sa môžu dozvedieť aj na ďalšom stanovišti o nemecky hovoriacich krajinách, po prípade francúzskych. Rovnako môžu žiaci zavítať aj do našej telocvične, kde ich v podstate čaká florbalový turnaj. No a určite veľkým lákadlom je aj workshop, ktorý sa týka chémie, kde môžu vidieť experimenty, počuť výbuchy a takisto môžu byť aj súčasťou toho bádania chemického, ktorý má každý rok veľký úspech. Škola sa snaží postupne zveľaďovať svoje priestory, ako je rekonštrukcia učební, a plánuje sa tretia etapa zateplovania budovy, ale i revitalizácia zelene v exteriéri areálu. Študenti získavajú vedomosti v rôznych oblastiach a škola sa usiluje o kvalitnú prípravu na vysoké školy, napríklad i rozširovaním seminárov pre maturantov. Inštitúcia je prístupná rôznym inováciám pre rozvoj svojich študentov a ich budúce profesie. Táto škola ponúka veľmi rôzne možnosti do rôznych oblastí a mňa konkrétne zaujíma informatika a sme naozaj radi, pretože tento rok nám bolo ponúknuté zapojiť sa do súťaže Road to FEI, ktorú organizuje Vysoká škola STU. A je to vlastne o tom postavať si vlastného robota. Môj profesijný život, ja by som chcel byť informatikom, konkrétne ma zaujíma celkom dosť robotika, čiže toto je pre mňa úplne úžasné a myslím si, že nás to posunie, bude to o moc lepšie potom v budúcne. Naša škola mi veľmi pomohla v umeleckej sfére, keďže ja hrávam aj na gitaru. Cez rôzne koncerty, ktoré sme absolvovali, ktoré sme robili, vždycky sa tam našlo miesto, kde sme mohli svoj talent uplatniť. Keďže ja sa do budúcna chcem venovať cez politiku a ekonomiku, aj v tejto sfére naša škola nám pomáha. Pani profesorka Juristová, ktorá nás učí občiansku, tá nám zabezpečuje takéto možnosti. Napríklad minulý rok sme mali zákon o bezbariérovosti, do ktorého sme sa zapojili 5-člená skupina a sme sa dostali až do celoštátneho kola. Dánsko ma veľmi láka a preto by som chcela aj do zahraničia ísť študovať. Škola Gymnázium na Kupce mi priniesla veľa možností, nakrát v projektoch, ako je DOFE, potom Zelená škola, a dali taktiež aj veľa exkurzií, napríklad Londýn, Švédsko, ktorým som veľmi vďačný a veľa mi priniesli do života. A ak by som chcel pokračovať, asi by som sa uberal smerom architektúry, či už do Bratislavy alebo do Brna, a mám tu veľa dobrých základov, čo sa týka matematiky, informatiky a umeleckej sféry. Gymnázium Ivana Kubca v Hlohovci je dobrou voľbou pre budúcich vysokoškolákov, ale i pre mladých ľudí, ktorí sa po skončení základnej školy ešte nevedia rozhodnúť pre svoju budúcu profesiu. Veď voľba správnej strednej školy je dôležitým krokom v živote každého študenta. Miroslava Hankuščáková, Hlohovská televízia.